svoje oko pravdy. Milujem tú pravdivú bolesť. Milujem ju. Chcem ešte viac. Daj mi Bože. Ja viem, že aj to zlo, že aj to nedobre, čo sa mi stane, že aj to má význam, tie blesky, aj hromy, že aj to má význam. Začal som brať tú bolesť, otočiť, miluje hodne, bolesťou vety, bolesťou tretí, bolesťou idem a bolesť je ve mne. Priznávam tú bolesť, nemám sa za čo hanbiť. To ma boli, bolesť tvojich tieto vety, toto je pravdivý ten príbeh, ktorý napísal ten môj život, tento tempo život, a ktorý napísal, není písané ani perom. Je to Milošero, príjepíme Milošero, kada more fotí ako foťak, všechno premetáva, archivuje samo hlava, nekonečný príbeh, nekonečný data, nekonečné deje, epizódy, seriálov, samo sa to nahráváva, je to rekord ako plón, je to stále premetáva. Je to ako rekord značka, je to ako premietačka, je to ako reply, je to archív, je to mám v hlave, nezabudnem ja, furt premietáva, jak premietačka, je to ako všetký pračka, sami lyžačka,kud s mangrami je lomena hnáčka, šajpete hlhe značka. Šaci na tej ulici, väčšinou že piči majú, väčšinou na sebe teplaky a kabelky Versace, Gucci, na mne môžeš oči, Gucci, možno máte teplaky, kabelky Versace, aj tak ste pre mňa sračky, všetci dokopy, ste tu more kokoti, že by ste zubrali len kabelky a chcete šlapať na hranici, lúky mi vy kurvy robiť. Aj tak kabelky, Gucci, Versace, teplaky, všetci vieme, Versace, sami majstri sveta, myslia si o sebe, popri tom samé krabice, kartóny nic, pičoviny zuby, šiti more nudí, na vaše repy, kokotina blúdy, ja si idem fakt tú pravdu bojebať, fakt tú pravdu hudby, toto je míru stylu, priebí, mentíru, salvo blúdy, ja si idem svoje, tvoje ma to nudí, ja to kurva poviem, toto je to, čo moje oči fotia, registruje, pripájava, ako elektrina, dobrá vibrácia, cíti fotia, toto epizódu seriálu filmu, cigánsku hymnu, Gypsarkus, žiadne slova kyria čipsy, ja som tady gypsy prísny. A keby prišla tá smrť láskava ku mne bielom, ja ju chytím, dám jej pusy, láskou ju obejmem ja, hák. Normálne s ňou pôjdem, nebojím sa, keď príde ten koniec. A keby padalo teraz moje veľký meteor, aby zrovnal celý svet, Big Bang, aby som súril ten oheň, zapálil kerďom a zjak, pustil by som si inštrumentu bytom míro a geju mas, mange míro, čári flipos, čári limos, čári maj. Urobil som svoje skladby, urobil som, navalil som free život mám, jedna moja hra, nehrajem to plejka, žiadne také GTA, ja to žijem live, Miro True Pain, to čom idem, to čo môj príbeh, toto není tvoje, toto je moje, ja si vypoviem, nepíšem tým perom, more kada Miro pelo, ty rokejky, kere zapad, nemusím nic, nemusím ja chodiť do fitka, môžete na mňa makať, šlapať, ale toto není o tom, že budem vám, nie som tu pre vás, toto není pre teba, toto je moje, toto čo ja idem, toto je životné tempo, Miro kada stylos, Miro hino prijebíme, Tiro Savo, Miro rozjebíme, never ever fixing, neexistujú články, do toho cigána už nevyrába žiadna firma, nevadí, a ide more brky, aj to prepájava, dávna porucha, dávna vírusy, nakazené telo. Nakazili kvet, zabili tú lásku, zabili líška, ruka všechno bokov. Vidím dobre a jasne, vidím ako sokol, dám mi toto. Mňa nemôže nikto zmeniť, nezmenila politika, rodina, telka, LCD smárka. Nedá sa ma peštelovať ničím, školou, nič. Ani bývala, ani terajšia, ani money, ani love jebem.
Akurát ich potrebujem na svoje potreby, ale aj keby som mal ich veľa, nebudú ma riadiť, neviem ja ich spojiť, rozjebávam, rozdám, vyhodím head do rieky, nech ich zobere tá voda, love aj tak boli budú, ja tu raz nebude, pôjdem po zem, nebo spália ma. Viem ja dobre love démonové, čo ti o nich poviem, ale ľudia sília ich moc, ľúbia ich moc, behajú moc, ja taký môj tiež, čolujem, najebávam do tašky, naplňujem brak, odjebávam hadov, vyviem z hlavy, majú plné regály. Neobím žiadny riek, Boh tu vie, ja tiež život počítam, matika, vypočítal príklad, není GTA, nenabená plejka, žiadne more analogo, žiadne také ne, PlayStation 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sa vyhní, nehrajem, kerešujem, PlayStation, na bajinách ne, mám job, na bešovaní kerešujem, 365 minút hodím v okolo, 300 cigálne, skerešujem, navždy. Už tu navždy môjim hlasom, na nervy furt, na nervy dejdiši na prúd, na nervy tu, na nervy vám, na nervy odebral hlavy, vám, šeruje telka, politika, saký gravata, veľká hlava, teba, ojebava, nie. Nie som zaradený, nečakám benefity, bitch, neberem nic, ani univerzálny kredit, nechcem byť univerzálny soldier, ja som Van Damme, oznamkujem hlavy 4 rozbežka do hlavy.